Pardon. Ideme ženu, nie? No jasné, toto ma baví. To je strašná jeba, ty kokot. Koľko ti budeme teraz, traja či štyria? Štyria. Motorky do piče, aj autá, necháme iba lode, SMGčka a tieto sračky naplno, ostatné môžeme nechať. Počúvaj, tam normálne ti hovorím, osmi ma zabávali no? okolo baráku a za mnou normálne no? armáda je kokot. Máš len 4 po, ja viem, Reddy už nehrá s nami. Lebo isto, videli, isto u niekoho videli heslo, vieš, u teba alebo u niekoho. 100%. U mňa nie. Však a ako? Však tam sú hviezdičky, rest. Majte začiatočnú štartovaciu zónu skurvenú na škole, dobre? Takže všetci zombici, choďte na školu. A keď bude proste sa objaví mapa alebo niečo, tam si už robte taktiky, aké potrebujete. Choďte na zónu a počkajte si aspoň na prvú zónu alebo niečo, dobre? Teraz? Píče, však furt je full. Do píče, hej! Plebi a Sabi, prosím vás, ktorí sa napájate momentálne na server, berte tak, že už je plný a není šanca, aby ste si momentálne zahrali, iba to zdržujete. Takže prosím vás, skúste sa napájať chvíľku. Luxo, skúste sa napojiť teraz. Ide. Ide. Restaj to skús. Napravo je typek zas. Ajde to, je to full. Skús teraz, skús teraz. Počkaj. Teraz. Teraz, Luko. Je tu. No, dobre. No konečne, chlapci, mňa odjebe bez toho. Dobre, štart. Dobre, oni ma blokli. Si mi vypačil psa? Ja som pridol pár ja som kokot. Tak to je dobre, no. Stojte, na zem vás zomre. No. Ja dojím na zem a zdochnem, to vám hovorím, na 100%. Už tam vidím ty kokot. Čo ti jebe, tu tam je koľko padákov, prosím vás. Hriško, ty jasné, že tu padneš. Čo ti jebe, ja dopadnem tak za 4 dní dole. Mám 15 nábojov píšolí, teraz keby, a, no, kúsok preč. Než tam, jak si týraš, tak tam niekde padali, tuším, no? Povedal, no. Osu, tu si to znamená. Je tu vedľa mňa. Si zrátral. Čo tu niekde vedľa mňa, chlapci? No, nájdime rýchlo člun, toto mám, poďme člun. Už sú dvaja. Chlapci, ako, skúste niečo lutnúť a ísť za mnou, lebo ja nemám ako, no je to v piči asi. Ja už mám zbraň, takže môžem ísť tam. Ticho? Niekto tu je vedľa mňa. V strede. Ja už počujem streľbu. Čo ho strieľa? Kokoti skurvený. Počkaj, už si ich zabil, hej? Dvoch som zajebal, kurva. Ale ja nemám náboj, chápeš? Kokot. 500 nábojov mám do M-ky, jebe ti, to musíme dať. Chlapci, nejaké lepšie na M-ku, neni? Veď s tvojim aimom by si nedal s snajperkou Hyperlu na im pokoj. Luxo, poj. Nie, čo robíš? Nemáš heal, rad Luxo. Skoč, maj píči, budeš mať ťažšie, poj. Neboj sa toho. Pohoda. Teraz si si ujebal šancu, teraz ťa tam zombík dá radu. Počkaj, oni nás tam môžu čakať týkovi na tom lomose alebo niekde, chápeš? Tak to vedia, keď už ideme na lodi. No, to vedia, tak to je kámo. V piči. Takže kam, kde vystupujeme? Nič tu není do piči, aspoň nejaké dojezeme. Ja som v živote nemal viac nábojov v baťohu ako teraz. Ešte, čo robíš ako? Odplašuj. Poď rež. Málo. Trafil som jedného tak 4 krát týkovo, dobre? Aha, zóna nám tam ide, jeba. Nestraj sa s nimi, poď. Prez za tebou piati. Jebe ti. Počkaj, my by sme ich nemali, počkaj, my by mali by sme ich zabíjať svojom party, kokos. Vlastne, hej, veď, ja tam ide. Vidíš, oni sú odplašení, ty kokos. Oni sú jak normálne sliepky, to vyseli hru do piče. Počúvaj, kde sú všetci? Lebo my sme ich videli tak 10. Oni isto nás nejako obchádzajú, priebano. Tu bežia traja, traja sú tu. Ale koľko, Lukáš? No, tu po pravej strane štyria. Ja kamarádi, jaký štyria, ty kokot? To utíkaj do piče, hneď. Čo ti to zajebalo? Si koľko, tam je koľko? To utíkaj do piče. Nejte sa. Do piče. Dal sme komu hlavu, nechť ja sa normálne. Žolo, že mi najebriš, ty kokot, ty si slepý. Žolo, musíme ísť tam, musíme ísť tam. Počkaj. Počkaj, okamžite tam poďte. Zrazu... Koľko bolo, ty koko, tým zajebalo? Ja obchádzane kokotí, chápeš? Tak... Rest, utekaj, ty koko, že oni sa nami jebiti. Ani sa nezastavuj, kamaráde, tam je toľko, že počkaj, nechávaj tu Ríša, nechaj tu Ríša a Žola, ideme do piče. Počkaj, Žola, poď! Počúvaj, mám polku HP, on tu čakal, že mi najebal na nos, chápeš? Ale piču. Ticho? Poď hore.
Jak ale piču, tak sa pozri, kto mám HP, čo mám vedľa teba. To čo tu robí? Počúvaj, tu nemôžeme byť, lebo ťa to neskočíme preč, keď sem vybehnú. Počúvaj. Vedľa teba bol Luxo. Luxo! Okamžite poď kríne schody, okamžite. Ale počkaj, je to kríne z hora, ty kokot. Ideme im pomôcť? Poďte sem chráni rýchlo, potrebujem pomôcť, okamžite. Okamžite sem poďte. Granát. Ďalšie tu. Dobre. Ja viem, tu je veľa týkov pod nami. Chráni, poďte sem rýchlo. Poď za mnou, rest, tak toto spravíme. Poď za mnou, ja mám plán, ty kokot. Jaký máš plán, povedz. Kodi to zobralo. Piče, to nedoskočí. Poďte na jeho, poďte na jeho, teraz neviem, poďte. Skúza tu, Robe si tam sám, ty kár. Skoč sem dole, rest. Sem dole, kár. Ja som zajebal resta. Jebe ti. Za tebou. On zomrel. To sú kokoti. Oni to obchádzajú zprava. Oni sú v tej... No pozor. Navežu. Pomoc! Navežu chalani, navežu rýchlo. Navežu, ne? Žolo. Ty kokot. Skurvený, vyjebaný. Pomôžte mi. Ty kokot. Pomoc! Poďte. Potrebujem pomoc, chlapci. Nie! Poď rýchlo hore, Luxa. Však idem, tento je nejaký vybrzdený. Nesraj, ty kokot skurvený! Ja však, ja som ti pomáhal, ty kokot. No, kokot si mi pomáhal. Pozri, ko mám HP, ty idiot. Ale ja som ťa netrafil, nebyti. Všetci na ňo skočte teraz, pome. Od teba, hore. Je totálne tesný priestor. Rest, normálne dáš zombíkov, ty. A kúkate niekto dole? Počúvajte, chalani, no. Okamžite sem poďte nejako. Dole nie sú nikto, tak poďte, prejdeš na... Ja mám medkit, kámo. Ja mám full medkit, ja ti ho hodím, keď chceš. Odkiaľ ho máš, jebe ti? Oni sú na streche tam. Odkiaľ mám z dropu. Čo ti jebe? Luke, ty máš dole. Oni to sú práve, žolo. No a to ani nezaskočíš dole, čo? No však ja neviem práve, to neviem. Mapa je zóna je dobré ešte, ale... Žolo, ty si na tej veďi, prosím ťa, hore. Počúvaj, oni tu niekde... Minus? Ten čo padol? Čo mu jebe? Ja som jebol zo Počkaj, poď podo mňa na ten stolík, ja tam skočím na ten stolík. Pozal sa na ten stolík. Obidvaja. No. Ajajaj, chalani. Dobre, dík. Dobre, poď. Poďte do piče. Chceš ten medkit? Nie, nepoužívame hily. Za vami, za... Ty koko, tak toto bolo len tak, chlapci, lebo vedľa mňa, ty koko. Ten bol jak blízko. Ale to je povolený medkit, kamže, to je z dropu normálne. Jebeme na ňoho. Nevydávame si hily žiadne. Ty koko, veď chalani, ma čakajte, čo poďte do zóny. Tam je na kopcu. Doma z SMGčka viac. Som mŕtvy, chalani. Dáte bol rest. Ako jebe ti. Čo ti jebe, oni tak oni ma zajebali. To musí dať, chalani, to musí dať, ty kokot. Čo robil za mnou? Buzrandi skurvený. Neviem. Oni normálne z kameňov vyliezajú. Ja že bol za nami žolo do piče, alebo kto? Ti jebe, toto veľa halúzia, kokot. Počkaj, musíte vyhrať niekto remíza 2-2, chápeš? Na zombíkov a na nás. Možno keby môj dokázali skočiť na strechu a niečo dopadne, kde je sám. Však tam za veďak priebano skákalo a ja som tam len tak, tak skočil. Ja keby som o milimeter vedľa skočil, tak som mŕtvý, kápeš? On je za mnou do piče, neviem odkiaľ. To by musíte dať už, no. Pomej si počkať tu na prigase. Takže 2-2, zombíci 2-2, chcete ešte raz chat? Dáme finále ešte aj dneska. Ja zoberiem asi tu sniper, nech je to halus, ne? Raz za čas niečo strašne trápne, dobre? Ja, takže poprosím nových, aby ste nepokazili zážitok do streamu, zavrite oči na pár sekúnd, lebo fakt je to trápne ako... Čo ti jebe, ak si myslíš, že je trápny PewDiePie alebo Creeparian, tak to ja som v piči. Nie, od nového mesiaca, že? Ešte 14 dní to budeme vykonávať, takúto pičovinu trápnu, ale už od nového mesiaca sa na to vyjebeme, dobre? Brofist pred 5000 ľudí, na to by som nemal gule, do piče, vidíš? Kurva. Ty koľko krásu za ti. Nechaj ti žula skápať, dívaj sa. Do piče, len tak, tak chlapci. Počkaj, ja som tu navidel posledného desi. Víš ho, tu desi leží. Čo ti jebe, skoro ťa zajebal. To bola aká halus, ty koko. Skoro jebol.
Jak tam prešiel ten kokot? Kto ma zabil? Ktorý ma zajebal? Ukáž mi to. Ktorý má z nich jeden kill? Koho ste zajebali ich kokotov? Ty si ich zabil, 19. Ja 17. Ktorý zajebal mňa do piče?